Prvé video v tomto roku bolo v znamení značky Red a predstavil som vám, že mám novú kameru Red Komodo X. A samozrejme, ako som očakával, veľa ľudí mi v komentároch písalo, že máte, mohol si aj ukázať, ako táto kamera točí. A toto video bude práve o tom. Toto video nebude pokračovať mojou takou štandardnou vetou, že predo mnou na stole leží, ukážem vám celý setup a potom vám poviem, že môžeme si ukázať túto ukážku. Správame to opačne. Takže dáme páni, toto sú moje prvé zábery natočené na Red Komodo X. Za mňa jedno obrovské wow. Promýšľam, jak to dobre povedať. No osobne nemal som také očakávania, ako to samozrejme všetci ospovali, ako sa s tou kamerou robí a aký výstup z toho lezie. Ale potom to, čo ste teraz videli a ja keď som to strihal, ja som tu bol reálne asi do 11:30 večera a ja som sa nevedel od tých záberov otrhnúť a strašne ma to bavilo si ich pozerať, ich proste gradovať, ich strihať, ich nastavanie tej postprodukcie z toho rávka, že proste wow. To, čo z tejto kamery leze, za mňa... Ja som v živote s ničím takým proste nepracoval. Ten dynamický rozsah, ktorý to má 16,5 plus stôp, bol za mňa že neuveriteľný. Ako môžete teraz na zábere vidieť, tak toto je vlastne nejaký logový profil, ktorý máme. Následne môj naklorovaný záber. A v momente, keď vám vyťahnem shadows, tak vy vidíte, že tá informácia v tých tmavých častiach proste je. Je neuveriteľné, čo tá kamera proste zaznamená. Dovolím si tvrdiť, že prepáliť ju je takmer, nazvem to, že takmer nemožné. Pretože ten dynamický rozsah, ktorý má, je aj presne na týchto záberoch vidno, že tá kamera pracuje brutálne. Ja si osobne myslím, že ste si to neuvedomili, ale keď sa pozrite na tú kovácku dielňu, tak polovica z tej kovackej dielne je v úplnej tme, kde nie je žiaden zdroj svetla a na druhú polovicu práži zapadajúce ostré slnko. To je jedna z asi najťažších situácií, kde vy si fakt viete otestovať vašu kameru, že ako dobre pracuje s tým svetlom. A ja sa opäť budem opakovať, ale vďaka tomu dynamickému rozsahu proste vy máte také množstvo informácií, že naozaj s tým záberom viete pracovať proste brutálne. Vyberete si presne, čo vy chcete. Samozrejme, čo sa týka nejakého môjho setupu, tak ja som vlastne používal Redku, mal som tu jednu Vmountovú baterku, originál od nich monitor, kde sa vlastne spojila značka Red a Small HD, bočnú handlu s record buttonom, ale aj vďaka čomu tento záber dostal taký špecifický charakter je tento. Niektorí z vás ho budú možno poznať, niektorí nie. Je to Helios 442. Je to starý vintageový objektív, začali sa vyrábať myslím, že okolo roku 1950 plus minus nejaké prvé verzie, potom sa im nejaké by upgradeovali. Tento samotný objektív je trošku prestavaný od toho, že mám tu nejaké ostriace kolečko, pretože mám tu preobený bajonet z M42, ktorý je pôvodný bajonet, ktorý sa voľakedy dával do objektívov, ktorý vlastne bol klasický na závit. Mám tu preobené na Arri PL mount, čo je v podstate taká najviac profi možnosť, aký mount tam vy môžete mať. A zároveň vo vnútri, ako vidíte, mám taký čierny papierik, ktorý vám robí taký ten oválny bokeh. Ešte tam vidíte takú šnúrku a tá šnúrka vám vlastne robí to, že máte ako keby tie anamorfické fléry, ktoré sú horizontálne. Keďže Redka má RF mount a tu je PL-kový mount, tak v podstate som k tomu potreboval takýto adaptér od značky Mofage. Sem ten objektív loknete a čo je výborná vec tohto adaptéru, že má v sebe stavané ND-čko variabilné. Čiže ak by som potreboval menej svetla, môžem si ho iba veľmi jednoducho zakrútiť. Za mňa vynikajúci adaptér, pretože na druhej strane ho máte modulovateľný. Môžete ho mať na L mount, na Canonové RF-ko, na... Sony, myslím, že je aj na Fuji. Ja som na ňom použil ešte takú rozširovaciu predsadku, ktorú som mal pojičanú od kamoša, aby ten záber samotný bol trošku širší, pretože tento samotný objektív je 58 mm, ešte po prípade s nejakým kropom na Super 35 alebo 4K. Dostal by som sa do veľmi úzkeho záberu a chcel som tam ja spraviť aj nejaké celky, tak preto na toto rozširovacie sklíčko. No a to je v podstate aj všetko. Používal som tu ešte to ostrenie, ktoré ste mohli vidieť v poslednom videu, ale poviem vám, že drvivú väčšinu vecí som ostrel manuálne, práve preto, aby som si vedel
zaostriť na tú konkrétnu vec a konkrétny ten objekt, ktorý chcem mať ostrý. Keď som prišiel do postprodukcie, tak som bol extrémne príjemne prekvapený, ako sa s týmto rávkom robí, že dobre. Dovolím si to povedať preto, lebo s tou Soničkou robím, aj teraz na ňu natáčam už viac ako rok. Podľa mňa vďaka tomu, že je to rávko, je tam menšia komprimácia, tak aj váš počítač zvláda prácu s týmto rávkom lepšie ako s nejakým iným kodekom, čo má napríklad Sony XAVC-čko. Prišlo mi to proste plynulejšie, menej to sekalo a vo finále mi to aj uľahčilo tú prácu. Ja som si všetky zábery vyselektoval, nahodil som si ich na timeline, našiel som k tomu nejakú hudbu, aby to bolo také dramatické, zároveň áno, aby to nebol úplne Armagedon, ale mne proste príde, že kováč, keď proste tým kladivom tam trieska po tom rozžeravenom železe, že malo by to mať takú istú dynamiku. Dorobil som tam všetky tie zvuky, ktoré ste mohli počuť, dofarbil som tie zábery, aby mali takú veľmi špecifickú, takú charakternú emóciu, možno na také staršie, nazviem to, že prostredie, aby to pôsobilo naozaj tak, že to bolo ako keby točené na film, čiže sú tam niektoré prvky od nejakého šumu po nejaká halácia a takéto veci, ktoré by vám mali akoby spôsobať to, že zdá sa vám, že je to točené na film. Ja si osobne myslím, že finálny výsledok toho videa je za mňa brutálny. Na to, že to bola vec, ktorú som napísal asi na Instagrame, či niekto pozná Kováča. Dali sme sa asi za týždeň a pol dokopy, dohodli sme si nejaký termín. Natočili sme to celé asi za 45-50 minút aj s nejakým setupom. Postrihal som to tu za nejaké 2-3 hodiny aj s nejakým zvukom a niečím. Je to za mňa neuveriteľné. Proste to, čo vám táto kamera ponúka, to, že má Red RAWko, čiže všetko si viete nastaviť postprodukcii, keby ste to mali prepálené, stiahnete si ISO. Keby ste mali zle nastavenú bielu cez ten white balance, tak si to posunete na tú stranu, ktorú chcete. Dynamický rozsah 16,5 plus stôp vám dáva extrémne množstvo informácií na tom zábere, s ktorým viete pracovať. Máte tu 16-bitové farby, čiže aj vďaka tomu tie farby v tých záberoch sú proste také hutné, také živé, proste má to emóciu ten záber. Samozrejme, čo sa týkalo nejakého slow motionu, tak som tu fungoval na 100 snímkoch pri tom 4K, čo nám v podstate bohate stačilo, lebo nemali sme nejaký extrémny výstrel z diela alebo dačo, že by som to potreboval ešte viac pomalovať. Čo samozrejme pri 2K sa to dá na 240 snímkov, ale vravím, že bohate mi to stačilo. Ja som extrémne prekvapený, čo táto kamera dokáže, a je až neuveriteľné, aký obrovský skok v tom zábere je to oproti tej Soničke FX3, ktorú som teraz mal. Kľudne mi napíšte aj do komentáru, či sa vám tie zábery páčili, poprípade čo ďalej by som s ňou mohol natočiť, čo by ste chceli vidieť. Snažil som sa tam používať čo najmenej efektov, aby ten záber bol čo najviac čistý, taký, aký tá kamera naozaj ponúka. To by bolo odo mňa všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste to dopozerali sem. Samozrejme, ďakujem aj umeleckému kovácu Meridius. Ďaka chalanom sa to podarilo dať veľmi rýchlo dokopy. Sú naozaj veľmi šikovní a milí, a ak by ťa ich práca zaujala, tak sleduj dole popis pod videom. Nájdeš tam odkaz na nich. Pevne verím, že sa vám to páčilo rovnako ako mne. No a ja si myslím, že je na čase ísť natočiť niečo ďalšie. Ďakujem za sledovanie, zatiaľ sa majte a čaute.